Ahojte, detičky. Dovolte mi zoznámiť vás s mojkáčikom Zajačikom a jeho mamkou, ktorá mu pomáha stať sa najlepším mojkáčikom na svete. Vypočujte si ďalšiu rozprávku o tom, ako sa mojkáčik naučil, prečo chodia detičky do škôlky a rodičia do práce. Pekne si ľahneme a pripravíme sa na počúvanie rozprávky. Hlavičku si položíme na vankúšik, zatvoríme očká. Jazyček dáme za zúbky, aby si aj on oddýchol. Zamkneme rýchlo pusinku na kľúčik a odhodíme ho najďalej, ako vieme. Samozrejme, nehýbeme ani brúškom. Aj to si potrebuje pospinkať. Pomaly si položíme obidve rúčky. Nezabúdame ani na pravú a ľavú nôžku, ktoré pokojne položíme na postieľku. Výborne, ste šikovní, ide vám to úžasne. Tak a môžeme začať. Mojkáčikovi sa niekedy nechcelo ísť do škôlky a hovoril mamke, ako by sa najradšej s ňou vymenil. On by išiel do práce a ona by ostala v škôlke. Jedného dňa, keď bola škôlka zatvorená, mamka urobila výnimku. Povedala Mojkáčikovi, že ho zajtra zoberie do práce, aby vedel, aké by to bolo, keby sa vymenili. Jeho mamka pracovala na pošte. Keď prišli do práce, išla si pripraviť do kuchynky vodu, kávu a čajík, keďže tam nemajú pani kuchárku, ako majú detičky v škôlke. Hneď ako si poháriky doniesla na svoje miesto, zapla počítač. Mojkáčik sa potešil. Super, ja som vedel, že sa mi tu bude páčiť. Dnes to bude zábava. Akú hru si zapneme? Mamka sa pousmiala a povedala. Ja si ale nezapínam počítač, aby som sa išla hrať. Idem sa pripraviť. Keď sa otvorí pošta, aby som mohla obslúžiť ľudí, ktorí ku nám prídu pre nejaký balík alebo list. Ešte ani nedohovorila a prišla prvá pani, ktorá chcela poslať pohľadnicu. Pohľadnica je taký obrázok, na ktorý sa napíše adresa a nejaká krátka správa. Pani vybrala pohľadnicu, kde boli nakreslené kvety a napísala pre kamarátku, že jej praje všetko najlepšie. Mamka na ňu nalepila známku, označila pečiatkou a dala ju do šuflíčka. Mojkáčik veľmi rád pečiatkoval. Preto si zobral ďalšie pohľadnice a začal ich vo veľkom pečiatkovať. Mamka ho ale zastavila. Mojkáčik, to nemôžeš pečiatkovať, len tak pre zábavu. Mojkáčik sa opýtal. Prečo? Veď to je zábava, ja ti pomáham. Mamka mu ale vysvetľovala ďalej. Pečiatka je hlučná, rušíš tým všetkých ľudí na pošte. A taktiež nikdy nevieš dopredu, kde sa budú posílať iné pohľadnice. Takto by si ich zničil a nedali by sa už použiť. Mojkáčik si pomyslel, že to vôbec nie je zábavné, keď si nemôže pečiatkovať. Bolo práve 10 hodín. Mojkáčik povedal, že je hladný. Pýtal sa, kedy ich zavolajú tety kuchárky na 10. Mámka mu vysvetlila. My tu v práci nemáme pani kuchárky, ktoré by nám chystali 10. My máme prestávku, až keď je obed. Mamka ale vedela, že Mojkáčik bude hladný a preto mu prichystala obložený chlebík. Keď Mojkáčik dojedol, opýtal sa. A kedy pôjdeme von do parku na ihrisko? Mamka mu vysvetlila. My dospelí, keď sme v práci, nechodíme do parku na ihrisko, ale celý deň sedíme za stolíkom a pracujeme. Mojkáčikovi sa to prestávalo páčiť. Úplne inak si to predstavoval. Pomohol tak mamke ešte pár obálok opečiatkovať, dať do poličky pre listy, ktoré potrebovali ľudia poslať poštou. A už bol čas obeda. Keď sa naobedovali, začalo sa mu zývať. Mojkáčik sa pýtal, aby mu mamka ukázala, kde majú postielky, keďže by si rád trošku oddychol. Mamka mu vysvetlila. My dospelí v práci na obed nespíme, my stále pracujeme. Spinká sa len v škôlke. Keďže bol ešte maličký a chcel si oddychnúť,
Mamka mu povedala, že jej nemusí chvíľku pomáhať, nech si len tak posedí na stoličke. Keď si odýchol, povedal jej: Mamka, už mám opäť silu, prosím ťa, daj mi farbičky, idem si niečo nakresliť. Mamka sa usmiala a povedala: My dospelí v práci nemáme farbičky, fixky, omaľovánky ani plastelínku. To máte vy, detičky, v škôlke. Ja mám len pero, lepiacu pásku a nožnice. Mojkáčik si povzdychol. Veď vy sa tu nemáte vôbec lepšie ako my v škôlke. Ja už tu s tebou zajtra neprídem, radšej pôjdem do škôlky. Tam je väčšia zábava. Na druhý deň, keď povedal pani učiteľke, kde bol, opýtala sa ho, či sa niečo nové naučil, ako sa učia oni niečo v škôlke. Mojkáčik povedal: Áno, naučil som sa niečo nové, ale nič zaujímavé. Myslel som si, že v práci je väčšia zábava ako v škôlke, ale teraz už viem, že to nie je pravda. Mojkáčik, keď pre neho mamka prišla po obede do škôlky, objal ju a pošepkal jej: Už budem vedieť, prečo chodíte vy dospelí do práce a my do škôlky. Dnes som sa niečo nové v škôlke naučil. Už viem, ako sa píše písmeno A, ako abeceda. U teba v práci som sa nič také nové nedozvedel. Ďakujem, že si ma opäť niečo nové naučila. Už budem chodiť veľmi rád do našej škôlky. A nakoniec si ešte zopakujeme. Čo sa Mojkáčik v dnešnom príbehu naučil? Prečo chodia detičky do škôlky a rodičia do práce? Áno, správne. V škôlke je predsa väčšia zábava ako v práci. A ešte sa tam aj detičky niečo nové naučia. Na obed sa v práci nespinka. Keď je niekto unavený, nemajú tam ani postielky na oddychnutie. Nemajú tam ani pani kuchárku, ktorá sa stará o to, aby neboli hladní. Na počítači sa nehrajú a nemajú farbičky. Dokonca nechodia na ihrisko, ale stále len pracujú. Dobrú nôcku, sladké sníčky ako cukríčky.